massage oil, it goes for cosmetics, it goes for creams and ointments, it goes for sea water, it goes for fluoridated water. It's on the skin, it goes into the bloodstream. To, že sa do krvi vstrebáva všeličo z kozmetiky, ale že sa morská voda vstrebáva do krvi, tak to som ešte nepočula. Reálne sa nad tým zamyslíte, že sa idete kúpať do mora a že sa vám tá slaná voda vstrebe do krvi. Čo by sa asi stalo? Utopili by sme sa, my by sme sa utopili aj pri bežnom kúpaní vo vani, keby to takto fungovalo. Veď koža nie je si to, hej, že ktorá prepustí všetko. Wow, keďže koža je bariéra a neprepustí len tak hocičo do seba, práve preto máme úžasne dehydrovanú a vysušenú kožu, keď vlastne vyjdeme z mora, pretože tá soľ vlastne zostáva na jej povrchu. Väčšina látok sa vôbec nedostane pod povrch kože, kde to ešte do krvi. Niektoré lieky alebo nikotinové náplasti sa musia špeciálne formulovať a predávajú sa ako liečiva, nie ako bežná kozmetika, aby aspoň nejaká časť látok bola schopná preniknúť niekam hlbšie do pokožky a uvedomte si, že funguje to aj preto, lebo vy tam máte náplasť. Vy ako keby narušíte tú pokožku tým, že tam neustále v podstate pôsobí tá náplasť a tým pádom to dopomáha lepšej penetrácii. Bežne nechodíte oblepený lepiacou páskou alebo čím si, čo by vlastne podporovalo penetráciu nejakého krému hlbšie. Ale môžete to vyskúšať.